Deti, takže ak to pozeráte vy deti, prajem všetko najlepšie ku dňu deti. Aj keď neviem, či by sa to dalo povedať, že všetko najlepšie, ale prajem vám čo najlepšie v tomto dni, lebo decka, toto je náš deň. Ja som sám decko. Dneska povedzte rodičom, že proste dneska je to váš deň. Váš. Dneska by nemali na vás ani kričať. Proste MDD, to je naše. A milí diváci, ešte k tomu vám chcem povedať, že je prvý. Takže... A ak sa vám zdalo, že som videa nenatášal tak často, tak je to z toho dôvodu, že školské povinnosti sú prvoradé, takže asi nevypadá. No nič, neužo chvíľku pôjde autobus, takže 9.15 sa mi ľúči. Čaute.